Také to už nemôžem sklamať. Okolo teba sú tam zrastľudia. Aj tí, ktorí považuješ za verných a oddaných. O kom to hovoríš? Hovorím ti o... Nemôžem takto na vernosti. Nejde. Ale ak teba zaujíma, pripravím ti menu. To znamená, prezerieme si to. Odveďte ho! Keď ti dám ten zoznam, bez prekvapený koľký čakajú len na to, aby si mohli vraziť dýku do púta. Priatelia, príčenia, dokonca tvoja rodina, áno, aj tvoja rodina. Zatiaľ sa máte, ktoré som vyspovedal. Áno, ale ja som ten pravý obelík. Ten pravý. Ostatní sú len napodobení. Ale musím s tebou hovoriť. Chcel by som ti niečo povedať. Tak mi to povedal. Vydáš sa za mňa? To myslíš vážne? Áno, prečo? Mám ťa veľmi rada, Obel. Ale ako priateľa, alebo brata. Môj veľký noc. Ale ja ľudem tradičnúčka. Na budúci mesiac sa beriem. No, ale to Krolik mi povedal, že... Dobre, že Krolik je podvodný. Nebuď smutný. Nesmieš byť smutný. Obel. Salva. Smutný. Hneváš sa? Ostaňme priatelia. Môj veľký matko.